Režim parkoviska od prvého dňa je následovný: 3 hodiny zdarma denne a potom každá ďalšia začatá hodina je 1 euro. Parkovisko je k dispozícii 24 hodín 7 dní v týždni, to znamená aj pre ľudí, ktorí bývajú v okolí, možnosť využívania parkoviska kvázi ako stráženého parkoviska, pretože súčasťou parkovacieho systému je aj monitoring, ktorý sníma, páruje parkovací lístok s ešpezetkou a pri vstupe vlastne je nasnímaná výlučne ešpezetka, preto pri odchode tento systém opäť porovnáva ešpezetku s lístkom a ak tam nie je zhoda, tak ten vodič nevie odísť z parkoviska a je nutné potom doriešiť to s obsluhou z SBS-kou. Takže je tu taká malá výhoda z tohoto, že je párovaný lístok s ešpezetkou vodič auta. To ako percentu stojí vlastne na začiatku vašej zítky? Nepočuli ste niekedy také obavy, že by vlastne otvorení parku sa nejakým spôsobom vyplazí na najbližšie zimy? Nie, práve naopak, ja očakám, že sa rozprúdi život po celej hlavnej ulici, pretože dnes my všetci Košičania poznáme hlavnú ulicu, že tá časť, kde za divadlom je trošku živšia, plnšia. Ja verím, že práve týmto vzniká taká rozumná hranica architektonická a tento koncept je podľa môjho názoru hodne zasadený práve na koniec hlavnej ulice a naopak podľa mňa rozprúdi život na hlavnej ulici, aj vzhľadom k množstvu parkovacích miest, ktoré sú k dispozícii. Pripravované otvorenie už znamenalo nejaké zmeny v dopravnom systéme, vlastne teda tu na ministerstve Luťanova okolí. Ešte sa pripravujú nejaké zmeny? Celý systém, takto asi by som začal, čo sa týka investícií a zmien v doprave, to je výlučne v taktovke mesta Košic. My sme boli zaviazaní a splnili sme si isté záväzky, ktoré z toho vyplývali a riešili investície v doprave, ale k tomu nerad by som sa vyjadroval, kedy budú ďalšie etapy spustené. Myslím si, že sú kompetentnejší ľudia na meste, ktorí sa vedia k tomu vyjadriť.